Delfíni sú cicavce, áno, podobne ako my. A minule som rozmýšľal o takej lákavej veci, že keby my sme neboli cicavce, ale kladli by sme vajcia, že by som aj ja musel sedieť na vajciach, lebo sa striedajú samci a samci. A však to aj robíš, nie? Až teraz mi to došlo.